Ďakujem všetkým, ktorí nás prišli pozrieť na výstavu nábytku a bývania v Nitre a zapojili sa do súťaže. Teraz vyžrebujeme víťaza prvej ceny. Tak, prvú cenu vyhráva Radka Vihančeková z Dobrej Nivy. Gratulujem. Ďalej žrebujeme 5 výhercov zľavy 500 eur. Beata Babacová, Čamorín. Ladislav Mazúch, Nitra. Barbara Záhorská, Vrútky. Ján Záborský, Svätoplukovo. Dominika Danová, Trnava. Všetkým výhercom srdečne blahoželáme.